Vai! Takže oprava na druhom mieste sa umiestnil Emil Lukáčik, ktorý zlučenec za víťazom sa stáva Daniel Paločko, Pamper Prešov. Zuzana Gabová, Lucia Pecková, poď sa pripraviť.
Lajkom tak Boží minus 80 kg. Šimon Bala, Milanova, tatami číslo 2. Takže víťaz na druhom mieste sa umiestnila Alžbeta Peličáková, tým Vander Prešov. Ďakujem za pozornosť.